Vítam všetkých pri ďalšom pokračovaní videoblogu Be Visible internetovej marketingovej agentúry Visibility. Moje meno je Juraj Sasko a dnes si niečo povieme o tom, respektíve o 5 nastaveniach Google Analytics, ktoré štandardne klienti nemávajú a podľa nás by ich mali mať. Respektíve mali by sa naozaj pozrieť na to, či všetko, o čom si dnes budeme hovoriť, majú Google Analytics nastavené. Hovorím preto, že štandardne klienti nemávajú, lebo naozaj, či už naši existujúci klienti, potenciálni klienti, ktorým sme robili ponuky, či sme im analyzovali komunikáciu, alebo samotné Google Analytics, tak pod mojimi rukami a pod rukami kolegov už prešlo veľa takýchto webov, veľa Google Analytics účtov a môžem povedať, že nejak štatisticky z toho vychádza, že tieto konkrétne veci, ktoré sú podľa mňa v Google Analytics užitočné, tak tam nastavené nebývajú. Takže môžeme ísť postupne. Site search. Samozrejme, táto funkcia sa týka len stránok, ktoré majú nejaké interné vyhľadávanie na tom webe. Vo väčšine prípadov sú to nejaké e-shopy, nejaké obsahové portály, respektíve portály, kde naozaj to vyhľadávanie dokáže tomu užívateľovi zefektívniť pohyb na tom webe, dokáže mu okamžite nájsť informácie, ktoré by inak dlho musel hľadať. No a samozrejme aj Google Analytics umožňuje meranie kľúčových slov, ktoré tí ľudia reálne na tom webe hľadajú, len to treba nastaviť. Treba v Google Analytics nastaveniach použiť parameter, po ktorom sa v URL adrese zobrazí kľúčové slovo, ktoré tí ľudia hľadajú, aby to Google Analytics dokázal potom identifikovať. Takže je to pomerne jednoduchá procedúra, zaberie naozaj, pokiaľ viete, čo robíte, tak vám zaberie 5 sekúnd, ale vo väčšine prípadov to klienti, keď majú interné vyhľadávanie na webe, nemávajú nastavené a je to škoda, pretože dokážete identifikovať to, čo tí ľudia hľadajú, ako sa správajú pred hľadaním, po hľadaní, či našli to, čo hľadajú a tak ďalej. Potom tu máme ďalšiu vec a to je event tracking. To je možno štandardná vec, kedy sa snažíme odmerať nejaký cieľ, ktorý tí ľudia na tom webe majú splniť a väčšinou ten cieľ nie je merateľný spôsobom, že sa mi zobrazí nejaká nová podstránka, ako napríklad thank you page po odoslaní formuláru, ale bavíme sa o tom, že ten človek niekde klikol, alebo teda myšou vykonal nejakú aktivitu, ktorá neviedla k tomu, aby sa zobrazila nová podstránka. Takže event trackingy sa štandardne nastavujú, či už po odoslaní nejakého, alebo teda kliknutí na nejaký button, možno play videa a podobne. Čo sa už robí ale menej, je nastavenie event trackingu na nejaké externé linky. Pretože ak ten človek z nejakej podstránky odchádza a ten klik bol na vašej stránke, možno ide na vašu Facebook stránku, alebo ide na nejakú produktovú mikrostránku, alebo na web vášho partnera, tak v podstate tam sa strácajú tie dáta, pretože v Google Analytics vidíme, že ten človek z tej danej podstránky odišiel, ale už nevieme, kde klikol, že či ten web len zatvoril, alebo klikol niečo na tom vašom webe a išiel na ten iný web, takže tie štatistiky z jedného Google Analytics účtu na druhý už nevieme nejakým spôsobom spárovať, ale je fajn, keď nastavíme event tracking a vidíme presne, že áno, títo užívateľia klikli na partnerské linky mojich dodávateľov, mojich partnerov a viem im to, dajme tomu aj reportov. Alebo vieme si tie dáta potom nejakým spôsobom dať dokopy. Anotácie je veľmi jednoduchá funkcia, ktorú naozaj veľmi málo firiem, veľmi málo ľudí v Google Analytics využíva. V podstate sa jedná o to, že v rámci grafov, ktoré máme v Google Analytics, si tam vieme vpisovať na daný dátum nejaké poznámky. To znamená, implementovali sme nejakú novú funkciu na web, doplnili sme obsah, spustili sme PPC kampaň, začala nám televízna reklama a tak ďalej. Akékoľvek poznámky, ktoré sú relevantné k tomu, že sa nám potom niečo na webe zmenilo. Správanie sa užívateľov, veľkosť návštevnosti, že znížila sa nám, zvýšila sa nám návštevnosť a podobne. Ono toto naozaj dáva zmysel vtedy, kedy aj na webe a na marketingových aktivitách danej firmy robilo viacero ľudí, je tam viacero oddelení a tých zmien, noviniek alebo jednoducho veci, ktoré sa menia, tak môže byť veľmi veľa. A keď si to potom tie dáta spätne pozeráte za x mesiacov, tak je možno veľmi ťažké identifikovať, že čo malo na čo vplyv. Takže ak tam vpisujete anotácie alebo poznámky, tak potom jednoducho spätne viete identifikovať aj to, či niektorá zmena alebo novinka mala vplyv na návštevnosť či správanie sa ľudí na webe. Potom tu mám cost import. Je to vec, ktorú som už určite v rámci našich videoblogov spomínal, pretože je to jedna z vecí alebo jedna z funkcionalít, kde Google Analytics umožňuje importovať externé dáta priamo do štatistík.
ale ja by som sa tu chcel zameriať len na čisto dáta o tom, koľko ste minuli kde mimo Google kampaní. Pretože ak vám beží kampaň cez Google sieť, tak tie dáta o tom, koľko ste tam minuli peňazí, sa automaticky vedia importovať do Google Analytics. Ale ak vám beží kampaň napríklad na Facebooku, alebo máte nejaké náklady spojené s odosielaním newslettera či inými online marketingovými aktivitami, ale kľudne aj offline, tak už potom v Google Analytics vidíme len ten samotný efekt, ale nevidíme to, koľko ste investovali do takejto kampani. A keď si chcete rátať nejaké veličiny ako návratnosť investície, cena jednej konverzie a podobne, tak si potrebujete tie dáta z Google Analytics exportovať a dať si to dokopy niekde v Exceli. Alebo môžete využiť funkcionalitu, kde importujete tú informáciu o tom, koľko vás ktorá kampaň, ktorá aktivita stála. A tým pádom už vidíte všetko pekne v Google Analytics, viete si to porovnávať s inými kanálmi. Takže určite odporúčam, ak klient investuje peniaze aj mimo Google a má aktivity, ktoré ho stoja nemalé peniaze, tak je fajn mať všetky tie dáta a štatistiky pokope a práve vďaka cost importu sa to dá docieliť. No a potom posledná vec, možno štandardná, ale taktiež to veľmi veľa klientov nerieši. Veľa klientov už má Google Analytics a majú aj Google Webmaster Tools. To je možno aj štandard a aj veľa webmasterov či majiteľov stránok už riešia to, že vedia, čo je Google Webmaster Tools a ako sa používa, aké funkcionality má. Čo sa už dodatočne nerieši je to, že sa prepája Google Webmaster Tools, Google Analytics a v podstate vďaka tomuto prepojeniu sa dokážu niektoré užitočné informácie z Google Webmaster Tools zobrazovať priamo v Analytics-e. Je to v podstate jednoduchá procedúra na dva kliky, kde si tie účty prepojíte, ale štandardne sa to tak nerobí a potom niekedy má aj agentúra zviazané ruky, lebo ak nemáte plnú administratívnu právomoc nad Google Analytics účtom, tak to neviete prepojiť a potom sa hľadá vôbec ten majiteľ toho druhého účtu a ako to prepojiť, takže že toto je jedna z ďalších vecí a teda môj piaty bod, ktorý si myslím, že klienti štandardne nerobia a v rámci štatistik a vyhodnocovania webovej analytiky by to výrazne pomohlo. Takže toľko moje krátke zhrnutie o tom. Pevne verím, že všetky z týchto vecí využívate a máte ich nastavené a ja sa budem tešiť pri ďalšom videoblogu. Majte sa pekne.